Vítam vás pri pilotnom dieli nášho nového miniseriálu, ktorý sa volá veľmi jednoducho Volant TV Studio. A keď som tak rozmýšľal, koho si sem zavolať hneď na začiatok, tak ma napadol práve Maroš Čabák. A to pre niekoľko dôvodov. Ten najväčší je asi ten, že sme dlhoroční kamaráti a hlavne čas svojho automobilového života sme prežili spolu, keď sme teda pred niekoľkými rokmi viedli projekt Top Speed SK. Musíš ukázať takto. Pravda. Pravda je to. A dnes teda nebudeme prevetrávať kone pod kapotou, ale najmä svoje ústa. Ty si dlhoročný motoristický novinár a mňa by zaujímalo hlavne, ako si sa ty dostal k tej novinárčine, prečo si napríklad nezačal písať o záhradkách alebo domácich prácach, ale že prečo zrovna auta? Ja som na motoristických magazínoch vyrastal od mala a ja som všetky peniaze, ktoré som mal od rodičov z oblievačiek, šibačiek a podobne minial na to, že som si kupoval všetko printové, čo v tom čase v Československu vychádzalo. Tí ľudia, ktorí robili tie autá, články, testy a chodili po svete a podobne. Bavíme sa vlastne už o 90. rokoch, čiže už sa to tak trošku uvoľnilo a tých magazínov to bolo naozaj dosť. To boli moje hviezdy. Ja som tak dúfal, že toto by som raz mohol robiť. Ja si myslím, že všeobecne pre mladých je veľmi dôležité, aby si čo najskôr uvedomili, čo by asi chceli robiť v živote, lebo potom majú ohromne dobrý, jasný ten cieľ. A ja som chcel byť len motoristický novinár. Nič viac. Ja som to je kozmonaut, ale asi tušíš, že to nevyšlo. No, tak asi. Faktom je, že keď som bol na strednej škole, tak som nazbieral odvahu a napísal som do asi dvoch redakcií v tom čase, že čo mám robiť, aby som ja z ďalekého východu mohol toto robiť raz v Bratislave. Lebo bolo zrejme, že ani v Košiciach by som toto veľmi nemohol robiť. Dostal som odpoveď z jednej z tých redakcií. V čase listov a pôšt to bolo po 3 mesiacoch. Ja už som ani nedúfal, že tá odpoveď vôbec príde. Z tej druhej neprišla doteraz, ale možno aj ešte. Typ bol však taký, že mám ísť na vysokú školu, čo bola pre mňa hrozná podpásovka, lebo ja som chcel ísť takýmto, že na základnej som 8 rokov, 4 na strednej a už žiadna ďalšia škola. Prosto ja veľmi nie som školský typ. Tak som sa na tú vysokú školu vybral do Bratislavy, vyštudoval som tú STUčku a už vlastne na konci prvého ročníka tej vysokej školy sa objavil inzerát v jednom z magazínov, že príjmu nových kolegov. No, ten inzerát bol určený pre ľudí, ktorí majú full time. A ja som mienil tú školu dokončiť, takže napriek tomu som tam šiel. Keďže som prešiel prvé 2 semestre, asi bolo zrejme, že v Bratislave nejaký ten mesiac ešte vydržím. A vlastne moje posledné letné prázdniny veľké boli asi 4-5 mesačné medzi strednou a vysokou školou. Odtedy som už len pracoval, doteraz, stále vlastne pracujem. Pamätáš si úplne prvé auto, ktoré si dostal na test? Ja som prvý test mohol napísať až po 2 rokoch, čo som v redakcii bol. A čo si robil dovtedy? No dovtedy som robil takého podržtašku. V čase, keď sa chodilo v 90. rokoch na autosalóny, tak si mal ani nie ešte CDčka, ale všetko na diapozitívoch a na fotkách, tak ja som dostal za úlohu pretriediť celý ten redakčný archív. Tam som celkom exceloval, lebo som všetko poznal na spamäť, nemusel som si pomáhať žiadnymi katalógmi, ale rovno som to triedil, takže dosť nechápali zo mňa. A v tom čase také mená ako Kamil Pecho a Peter Nevický a iní ľudia, ktorí boli ale v iných redakciách napríklad, tak to boli takí, že som bol rád, že sa im môžem prihovoriť, dať im ruku. Potýkal som si s nimi až po rokoch, fakt ďaleko po rokoch. No a dnes je to už vlastne 23 rokov, čo sa to celé rozbehlo, myslím. V 96. som s tým začal. Fú, ale tak ťa zabolelo teraz, že si to zrátal, že 23 rokov, že to už je niečo. Takže 2 roky som musel čakať, kým som vôbec mohol urobiť prvý test auta. A to bol? No, Jugo 45. Toto je podpásovka. Bolo to auto, už to malo strekovanie a ja som, samozrejme, prvá moja taká cesta bola na východ, do Humenného, lebo veď, vieš, Cílka na víkend. Hej. Došiel si domov na novom naleštenom Juge? Jugu? To ani neviem, jak to vyskúšať. Myslím, že Jugo bolo vyhlásené v nejakej ankete v rámci Spojených štátov ako najhoršie auto, aké sa kedy predávalo na tom trhu. Neviem ohodnotiť, ale je pravda, že o tom aute vzniklo strašidelne veľa legend. No ale nie je to Trabant stále. Ešte myslím si, že to malo navrch. Napriek tomu, že aké to bolo slabé a že sme boli štyria, tak ja som dolu kopcom tom niekde pri Košiciach to tak rozkúrioval, že som to prosto neustriehol a dostal som pokutu za rýchlosť. Hej. Ale platil si to ten nešlo, že na firemný účet? To nikdy nejde na firemný účet. Okay. Ani v Top Speede? Nie. Nie? OK.
Pamätáš si aj tvoje prvé auto, ktoré si vôbec šoferoval niekedy? No iste, tak to bola otcová škodovienka. Ja som nemal veľmi ústretového otca v tomto smere, takže ako iní moji rovesníci a kamoši zo sídliska šoferovali snáď od 14, od 15, tak ja som ho horko, ťažko v 16 ukecal, aby som mohol, lebo už vedel, že keď chodím na strednú školu, ktorá tiež bola automobilová technika vlastne, že ja budem robiť ten vodičak trošku skôr ako ostatní. Ja som dostal vlastne skupiny A, B, C, T, a pre Bčko a Cčko som mal napísať takú poznámku, že platí až po dovršení 18 rokov. Lebo traktor a motorku sa dalo už od 17. To bola, tuším, taká 105 LK. A ja som sa na ne mohol voziť len vo firemnom areáli, tam v Humennom, kde otec pracoval. A tam boli normálne značky, križovatky, taká väčšia firma, ale nemohol som ísť do reálnej premávky, lebo OK, chápem, otcovi hrozilo, že keby ma načapali, že ešte aj jemu vezmu papier. To bolo tvoje tenkrát poprvé za volantom, ale pamätáš si na tvoje prvé skutočne tvoje auto, ktoré si si kúpil? No iste, ja ho mám doteraz. Tým, že som sa stal motoristický novinár a že som po 2 a možno 2,5 rokoch mohol začať testovať auta, ako som do tých redakcií nastúpil, tak ja som vlastne dlho potom nemal potrebu si auto kúpiť, ale prišiel čas, keď som si povedal, že asi je to celkom hanba nemať auto a robiť v tejto branži, tak som si kúpil auto, ktoré mám dodnes. Je to Compact 318 Ti. Ja som ho kupoval, mal tuším 160 tisíc kilometrov. Bolo to v roku 2006 a auto je 97. Teraz má necelých 300 tisíc kilometrov. Väčšina vecí na ňom je v pôvodnom stave. Ale ja sa teším na týždeň, kedy nemám auto na test. Úprimne vážne, pretože sú na to dva dôvody minimálne. Okrem toho, že máme doma 350 SLK tej strednej generácie, ktorá je podľa mňa asi taká najkrajšia, tak máme trojku 8 valcovú ešte. No a je asi z toho zrejme, že no, nie často sú lepšie auta na test, ako je táto mašina, takže ja užijem ten týždeň, kedy nemám testovačku, lebo je to celkovo pre mňa kľudnejšie obdobie a vtedy sa vozím na ňom ako na každodennom aute. A keď sme pri tých autách, že málo keď dostaneš lepšie niečo na test, tak čo bolo také, že najlepšie auto, aké si mal kedy na test? No, tých naj bude viacero. Najdrahšie, najrýchlejšie, najsilnejšie, najkrutejšie auto bol Veyron, ale to nebolo na test. Ja som sa mal možnosť previesť na ňom, už to bude snáď 10 rokov. Ale to bolo len také, akože naozaj, že pár desiatok minút taký zážitok. Ja som dosť taký presvedčený fanúšik Porschákov, aj keď mňa mnohí obviňujú, že ja som BMW pacient, ale tak si, veľa ja, ľudí mne nevedia o mne úplne. Keď už za niečo taký, akože až nezdravý fanúšik, tak Porsche. Ďalšia otázka mala byť vlastne o tom, že aké najhoršie auto si v živote šoferoval, ale myslím si, že to bolo zároveň to tvoje prvé novinárske. Či? Nie je celkom pravda, lebo medzi tým portfóliom testovaných aut, ktoré by som dnes už teraz ani asi... Dobre, slušne povedané, nezavadilo, nie? Tak mal som na test Valník Škodu 1203. V tom čase sa už volala TAZ. To bolo v magazíne auto? MOD, hej. V čase, keď sa ešte tie auta vyrábali v Trnave. A ja som naozaj s ním z Bratislavy do Trnavy išiel a naspäť. A bolelo ma všetko a to bolo len po hodine cesty, pretože tie sedačky boli len v tvare sedačky. Motor je, vieš, v kabíne uprostred vedľa teba. Ergonomia, také slovo nepozná to auto, takže... To mohlo byť asi najhoršie, aj keď nové auto, na akom som kedy išiel. Auta snov sa v zásade dá udeliť na dve hlavné kategórie. Jedno je také, že až raz vyrastiem, tak si také kúpim. A jedno je z kategórie, že trafím jackpot niekde, náhodou v lotérii. Ale ak by si si mal povedať auto snov také, že čo naozaj jedného dňa je pre teba dosiahnuteľné, aké by to bolo? Alebo na aké si brúsiš zuby, že raz? Už to, že mám M3, V8, je viac, než som... dúfal, ale ja som v tomto smere, akokoľvek divne to bude znieť, nemal nejaké veľké očakávania, ani sny. Prosto ja som chcel kúpiť novšie kúpe, mal som dokonca, naozaj som pozeral aj po Nissane 370Z, riešil som aj Audi A5, keby to bolo Quattro. Prosto ja som mal vo výbere asi 5-6 takých finalistov, ale keď som si to začal tak rozoberať na drobné, tak mi vyšlo z toho, že vlastne ja chcem asi auto s pohonom zadných kolies, nech má nadmerný výkon a nech teda dobre vyzerá, ale mohlo by odviesť štyroch. Čo hneď veľa vecí z toho, čo som spomenul, a mnohé som nespomenul. Takže Z-ko. No aj Audi a podobne, hej, preč. Ostalo mi V92, čiže pre tých, ktorí by nevedeli trojkové kúpe, úplne som bol pripravený kúpiť 330i.
ale kamoši hneď neblázni, to nejde a podobne, lebo to je dosť ťažšie ako E46, to potrebuješ tú 335. Tak som začal pozerať 335 a už som si povedal, dobre, kúpim to s automatom, však ja sa nezbláznim z toho mať všetko s manuálom. A už keď som bol na levej 335, tak mi zase iní kamoši povedali, že si normálny, veď to už chceš kúpiť M3, keď si vlastne. Čiže ja som vlastne takto dva skoky preskočil a z auta, ktoré som pôvodne mal kupovať, sa zrazu stalo to top verzia, ale našla sa príležitosť. Neľutujem, je to naozaj radosť. Ale, ako som povedal, som taký nadšen, som Porsche, čiže ja by som ohromne rád mal nejakú, skôr z tých novších generácií 911, 996 asi nie, ale 997, 991 alebo 992, úplne ktorúkoľvek z nich, takú silnejšiu. Čiže nie je sympatické turbo, GT2, GT3, to sú asi také málo dosiahnutelné sny, lebo to sú auta ďaleko cez 150 000 eur nové a oni veľmi na cene nechcú padnúť. Svine. No a keby som nemal vôbec že žiadne obmedzenia a malo by to byť len jedno auto, tak to je opäť Porsche 918 Spyder, lebo ja prosto som nadšený z toho, ako Porsche bolo najtichšie, keď prišla tá Holy Trinity, či ako ich volali, a aj P1, aj LaFerrari dostali od najtichšieho auta, najmenej malo okolo seba toho hype-u a podobne, a všade možne ich prosto ako dostalo, a pritom bolo najlacnejšie a najdostupnejšie, lebo ich vyrobili 1270 kusom. A sa mi páči, ak si povedal, že bolo najlacnejšie, akože cena 1+. No ale bolo z tých troch najlacnejšie. A s týmto sa teda lúčime pre dnešný deň. Myslím, že Marošov čas uplynul. Ak sa vám páčilo toto video, alebo ak máte akýkoľvek komentár, napíšte ho dolu do diskusie pod video. Veľmi radi sa na to pozrieme a zlepšíme. A ja dúfam, že sa teda nevidíme naposledy. Ja som sa stal krstným otcom po druhýkrát vlastne. A to si ma povedal na začiatku. Mohol, tak si to tam nastrihneš. Hej, a čo si krstil? No však tvoje štúdio. No nie, nebudem tu nič rozlievať ani prskať, ale prosto však som tu... Áno, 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 tak... Či chceš to nejako inak rozbehnúť? Nie, dáme si niečo k tomu. Tak keď tam máš tú budíšku, čo ďakujem.